Rotterdamu, musíme ísť cez Utrecht, ale dá sa prestúpiť. Platí to na celý deň, takže my máme čas do 7. Arjen bude doma až po tom čase, keďže je v práci, ideme pozrieť trochu po Eindhovene, potom možno čekneme Utrecht a smerom Rotterdam. Teraz je zhruba 2:30, sme hladní, takže ideme nájsť niečo najesť. Majte sa zatiaľ. Máme zelenú. Máme zelenú pred Philips štadiónom. Zelená pred Philips štadiónom je vždy pozitívny znak toho, že prejdete na druhú stranu. Rýchlo. Blíkajúca zelená je znak toho, že ťa sundá bicykel. Je ďaleko ju kopou. Nevidíš, lo? Tento šuhaj. Vyťahli smerom do mesta, tam je ináč stanica a za nami sú holandskí dôchodcovia. Nemajú zelenú a oni si idú? Ukáž svoje rozhorčenie. Fuj! Banditi! Sú to obyčajní holandskí banditi. Červená. Je za nami veľké sklané embryo. V hodine strávenej v Eindhovene sme zistili, že Holanďania pravdepodobne nejedia žiadne potraviny, 10. obchod s elektronikou. Nakoniec skončíme v Mekači. 3:0, to je prínos tohto nášho mekačského obedu pre náš organizmus. 3 nutričné nuly. Dobrali sme to so sebou, lebo údajne tam bol čudný pneumatikový smrad. Marihuana. Kde vo vlaku? V Utrechte. Nepovedal, kde vo vlaku. Kde vo vlaku? No. Fakt holandsky. Šli sme okolo kanála a teraz aj napriek tomu, že Rotterdam by mal byť moderné mesto, pretože väčšia časť bola zbombardovaná počas druhej svetovej vojny, tak je tu dosť historických budov. Áno. Súhlasím. Sme tu 20 minút a už poznáme skratky. Smrt! Teta na bicykli. Teta na bicykli, nič nezvyklé. A teraz sa snažíme dostať do centra, lebo omylom sme vyšli na druhej strane hlavnej stanice a zjavne sa nedá obísť tak ľahko, ako sme si mysleli. Keďže doteraz bicyklo útočili na nás, rozhodli sme sa zaútočiť my na ne a sestra po pravej strane práve sundala jeden holandský dobový bicykel, ktorý stál rozumne opretý v strede chodníka. Spúšťaš kotvy?
Nádherná scenéria. Čakáme, Arjen sa neozýva, Dúfame, že sa ozve. dúfame, bude to ešte sranda. Začíname byť zúfalí. Arjen nám zdvihol telefón a Ideme za ním. ideme za ním, mysleli sme si, že to je úplne iný dom, než nakoniec je. A je to takáto kukurica. V činžáku máme ísť na 9. poschodie. Dúfame, že má záchod, lebo to začína byť kritické.